streljačke. Gašpar to skušao za gol, naderni gol Rastislava Gašpara. Ten potvrduje svoj skveli vikor prve tretjini. A otvára skore, nešto stretnutia Benzema, aby si pokryl bližšiu žrtku, ale Gašpar našiel asi to jediné možné miesto, kde ho ten puk mohol prejsť a na radosť aj týchto fanúšikov, ktorých dnes v Detve nie je vôbec veľa, otvára skore. Na opačnej strane možnosť na prečíslenie Klempa, pália, dáva gól! Alexander Zalivy nedokázal, zakročil lapačkou Tomáš Klempa. Peknou strelou švihom využíva hneď prvú presilovku MHC v tomto zápase. Teraz to domáci nezvládli úplne ideálne, pretože ten puk stratili na útočnej modrej, respektíve v okolí útočnej modrej a rýchly protiútok. Až tam sa už čiernej gumy nedostal. Sa teda tiež dobre prechádza. Pit prešiel až pred bránku a je z toho gól. Obrovská chyba v zadných radoch Detvy. Tak toto bolo ako nôž maslom, čo teraz predviedol kanadský útočník Josh Pitt a MHC Budapešť v druhej tretine. Otáča skóre, potom ako som hovoril, že Detva má viac hry, hlavne po strelnom gole, no hostia ten, povedzme, tlak ustáli a dvomi gólmi sa presadili, lenže toto bola naozaj obrovská chyba. Americký útočník má stále puk, takže sa mu voľný spolužia Streč Váha, strieľa! Ďalší pekný gól tohto zápasu, tak teraz Streč váhal veľmi dlho, mal tam voľného boda na hranici toho istého kruhu, nakoniec stále Američan zobral sám na seba, a trafil parádne z ďalnejšej žrdi. Zalivin nevidel úplne ideálne na ten puk, tak toto je naozaj ako zo zlého sna pre Detvu, ktorá vyhrávala 1-0 bola. Streč vyhral to pásmo, aj keď mu tam dobre zavadal Gašpar. Mekoli pálí a ten puk končí v sieti. Najviac sa teší Chris Bodov, takže tam bol teč, je práve jeho. A toto môže byť možno definitíva pre Detvu, ktorá už prehráva o 3 góly. Opäť sme teda videli tú situáciu ako v druhej tretine, kedy pod takom náznaku tlaku od domáceho tímu prichádza upokojenie zo strany hostí. Vrátil mu späťne našu podešvu, ten si prehodil puk povedzi dohy a dáva šťastný gól. Takto šťastie sa predsa len priklonilo na stranu Detvy. Martin Podešva, český útočník, znižuje na 2-4 a tá šanca Detvy na body predsa len žije, ale boli tam oveľa krajšie akcie ako presne táto. Martin Podešva je však šťastným strelcom a aj tam bol zákrok na Ščurka, ktorý nebol posúdený ako nedovolený. Tak toto mi je naozaj veľká záhada. Gašpar navyše prestal hrať. MHC bola pri obrovskú šancu rozhodnutia. Krajs dáva gól, ale tak toto bol naozaj kuriózny moment. Ščurko bol podľa môjho názoru jednoznačne faulovaný a potom prišla aj ďalšia chyba, že Rastislav Gašpar v závere prestal hrať, aký bol pri tom puku úplne prvý a bolo by to zakázané uvoľnenie. Každopádne, keď sa toto nepíska,